Max vie, že základom všetkého je ľúbiť samého alebo samú seba. A presne o tom je tento hit, ktorý ste si už stihli zamilovať. Loving Myself sme si hrali z vášho víkendového fanrádia. Počasie a prémiové vitamíny ti prináša Dr. Lucullus. Prírodné riešenie pre zdravší život. drlucullus.sk. A v prípade, že si pri dnešných teplotách hovoríte, že je stále málo, tak by ste mali vedieť, že zajtra na tom teplotne budeme ešte lepšie. V nedeľu bude totiž tiež krásne slnečno, jasno až polojasno. Iba ráno a dopoludnia sa lokálne môže objaviť hmla alebo nízka oblačnosť. A na koniec septembra bude teda až mimoriadne teplo. Najvyššia denná teplota na západe a juhu vystúpi miestami na 31 stupňov a všade inde na Slovensku v nedeľu tiež celkom pekných a príjemných 24 až 29. Počasie a prémiové výživové doplnky ti prináša Dr. Lucullus. Prírodné riešenie pre zdravší život. drlucullus.sk.